Vítajte aj dnes pri správach. Pripravili sme najnovšie informácie. 5110, to je počet občanov, ktorí sa za posledný deň podrobili testom na koronavírus. 69 mali pozitívne výsledky. Za posledných 24 hodín nezomrel žiadny pacient. V nemocniciach ich momentálne leží 466 a 12 sú napojení na respirátory. Podrobnú aktualizáciu môžete denne sledovať na stránke covid19.rs. Prezident Alexander Vučić spolu s ministrami Rasimom Ľajičom a Zoranou Michajlovičovou, ako aj s predstaviteľmi miestnych samospráv, obišiel dnes práce na cestách, ktoré spájajú Tutín, Sienicu a Nový Pazar. Tamojším obyvateľom povedal, že štát opraví cesty a vystaví kompletnú infraštruktúru, vodovod a kanalizáciu, aby tak uľahčil život ľuďom. Rekonštrukcia cesty Nový Pazar Rybariče sa koná v dĺžke 24 km a ostáva dokončiť aj 43 km cesty medzi Novým Pazarom a Sienicou, čo celkovo bude stáť 12 miliónov eur. Vučić obišiel aj práce na rekonštrukcii cesty Nový Pazar Tutín, ktoré má na starosti turecká spoločnosť Tašiapi. Projekt má hodnotu 24 miliónov eur a realizuje sa za pomoci tureckého kreditu. Práce by mali byť ukončené v októbri budúceho roka. Premiérka Anna Brnabičová pobudla v Alexinci na návšteve novej prevádzky kanadskej spoločnosti Magna. Nové pracovné miesta tu našlo vyše 1000 pracovníkov a pri tejto príležitosti predsednička vlády pochválila podnikateľský zámer Kanaďanov, ktorí už 6 rokov majú spustenú výrobu aj v Odžakoch. Spomenuté dve prevádzky Magny v Srbsku zamestnávajú okolo 3000 pracovníkov. Minister baníctva a energetiky Alexander Antič tvrdí, že by Srbsko už od budúceho roka mohlo byť zásobované plynom z Bulharska. Jednou z priorít našej ekonomiky je, aby sa zveľadil sektor zásobovania plynom, lebo Srbsko za posledných niekoľko rokov zvýšilo spotrebu tejto energie o 35%. Naša krajina vlani vykonala značnú časť prác na novom plynovode od hranice s Bulharskom po hranicu s Maďarskom, čo je prakticky nadstavbou tzv. Tureckého toku, ktorý je časťou srbského plynového prepravného systému. S vyplácaním druhého z troch minimálnych platov pre podnikateľov, ktorí si požiadali o túto štátnu pomoc, sa začne zajtra 4. júna. Minimálny plat je trochu vyšší než 30 000 dinárov a dostane ho okolo 1 000 000 pracovníkov, na čo vláda vyčlenila celkovo 32 miliard dinárov. Vyplatí ich na účty 232 000 súkromným spoločnostiam, ktoré prejavili záujem a prihlásili sa. Jednotliví pracovníci môžu peniaze očakávať na svojich účtoch v piatok 5. júna a je povinnosťou žiadateľ spoločnosti, aby peniaze previedli na účty svojim zamestnancom. Prvý z troch minimálnych platov bol vyplatený začiatkom mája a posledný tretí bude vyplatený počas prvého júlového týždňa. Verejný podnik Cesty Srbska oznamuje vodičom, že na dopravnom uzle Nové Bánovce, Nová Pazova sa skončili práce na oprave cestnej konštrukcie, takže teraz sa už doprava odvíja normálne, bez obmedzení. Pre budúcich stredoškolákov v troch stredných školách v Starej Pazove je voľných 350 miest. Ide o gymnázium všeobecného typu, ekonomicko-obchodnú školu a technickú školu. Okrem toho škola pre základné a stredné vzdelávanie Anton Skála, v ktorej sa učia deti s poruchami v rozvoji, ponúka 6 miest pre zámočníkov a 6 miest pre tkáčov. Bližšie informácie získate priamo na internetových stránkach škôl. Prvý ženský futbalový klub v Staropazovskom okrese začal prvým tréningom včera večer na teréne školy futbalu Vojvodina v Starých Bánovciach. Tréning mali dievčatá vo veku od 7 do 14 rokov a klub Pravé dámy je otvorený aj novým členkám, preto dievčatá, ktoré majú záujem, môžu sa to do klubu prihlásiť. Na prvom tréningu bol prítomný okrem predstaviteľov lokálnej samosprávy aj selektor ženskej futbalovej reprezentácie do 17 rokov Dragiša Zečevič. Obec Stará Pazova poskytla srdečnú pomoc a podporu hneď pri vzniku a začiatku fungovania tohto klubu. Tréningy sa konajú v utorky, štvrtky a soboty od 19 do 20.30 na ihrisku školy futbalu Vojvodina v Starých Bánovciach a dievčatám sa venujú traja tréneri s licenciami.
týchto dňoch je počasie veľmi podobné aj na zajtra. Meteorológovia ohlasujú slnko, a to najmä do obeda. Popoludní oblačno s možným slabým krátkotrvajúcim dažďom. Teploty od 11 do príjemných 25 stupňov a mierny vietor zafúka prevažne z juhu a juhozápadu. Dnes Bronislav, zajtra Diviš a Pravoslava. To sú mená, ktorých nositelia majú dôvod na meninovú oslavu. Blahoželáme. S novými správami sa prihlásime aj zajtra v rovnakom čase. Majte sa pekne.